Takže dámy a páni, vítajte u dnešného nového videa zo Subnautiky. Ďakujem za riadny message. Ale ešte predtým, než sa pustíme do hry, choďte si pozrieť predošlé video. A ak ste to už neklikli, alebo ste to video už videli, vítajte u tohto videa. Dneska pokúsime sa dostať do takej jednej menšej lodičky. Menšej, áno, kde je? Tu je. Do tejto menšej lodičky. Uvidíme, či sa nám to dneska podarí. Ideme na to. Dobre, prvé, čo by som išiel robiť, je zobrať si radio message. No, takže dostal som dve radio message. Prvá, čo ste videli na začiatku, že som dostal, je na tento live pod 19, na ktorý sa celkom bojím, pretože je sakra ďaleko a neviem presne, čo to je tam za lokáciu, ale predpokladám, že je to tam niekde pod ostrovom. Anyways, poďme tam. A druhá bola, že zase od Zambimu, že toto, že nabrali veľa bordelu a idú pre moju pomoc. No, uvidíme sa, keď tam budem. OK, prerušenie. Chcel som tam ísť, už by som tam možno aj bol, kebyže nie tma. Ale naša lodička milovaná nám tu ide vybuchnúť. A už keď to ide, tak poďme si to pekne pozrieť. Boom. Wow. No. Super, fakt. Dobre, super, dostal som radiation suit. A počkáme si, kým bude sakra deň, lebo tam, ja nejdem po tme. Ja tam v potme nejdem. Takže vrátim sa ku vám, keď bude svetlo. No, takže, už máme krásne svetlo. A ja mám pocit, že môžeme ísť tam a sakra sa mi tam nechce, lebo tento biom sa mi doriti nepáči. Neukladám si to preto, že by som bol posratý, ale je to aj viac menej pravda. A ukladám si to preto, že kebyže mi to náhodou padne, tak nech nestratím celý proces. Ale tunak toto sa mi sakra nepáči, ale dobre, keďže je tu tento reefback, tento kamarát, tak by to mohlo byť v pohode. To je jak hlboko, 300 metrov. Dobre, čo ja robím so svojím životom? Siegfried, choď do riti teraz. Extrémne sa mi to tu nepáči. Aha, ja aj tu som. Ježiš, tak čo sa ja obávam pre Boha. To už viem, kde som. Thermal blendka, zoberiem si. Ale ešte sa napijem. Hej, no nehovor, to je rádio. Torpedo armu, ktorú som v živote nepoužil. To je tak výborná vec. Lenže ja som dement a neviem, prečo to nepoužívam. Desk. Zoberiem si. Poďme sa nadýchnúť, lebo som... Oh shit. Som zistil, že som sakra 200 metrov pod vodou. No to tak, toto bude sranda. Nádych a výdych. A pod vodu. Chlape, teraz si ma tým fakt neuspokojil. Ja som si bol... Čo tu robím? Mal som si asi najprv urobiť laserovú rezač... No, ten laser cutter. Thermal blendku si vezmem, pretože neskôr možno použijem. Čo je toto? Moonpool! Joj, toto budem potrebovať jak blázon. Dobre, čo je tu ďalej? Torpedo arma. A databox. Teda datapack, čo to je? Čo tam bolo? Vehicle upgrade... Hovorí, neviem to. OK,
viem, že tu bol aj ďalší vrak. Tam je jeden. Už keď som tu, tak poďme zobrať. A sa mi nepáči táto lokácia. Extrémne sa mi... Nehovor mi, že to je až tam niekde. Čo tu ja robím? Čo tu ja robím? What the f... What the f... Čo to je za tieň? Ten reefback? Asi, hej no. Hrozne sa mi nepáči táto lokácia. Poďme sa nadýchnuť, lebo ináč tu zdechnem. No, poďme pre ten live pod 19, lebo ja už sa tam v živote nebudem vracať. What the f... A Ruby! OK, to si vezmem, to sa mi bude hodiť v budúcnosti. Aj toto, tieto gelsaky tiež. OK, teraz serem na to. Poď. Rýchlo. Ber to a plavaj na hladinu, chod na hladinu, okamžite, chod na hladinu. Nádych a poďme teraz tam. Necítim sa tu bezpečne. Proste poď, choď, fuj. A keď som tu pri tomto kamarátovi, tak sa cítim bezpečne. Pretože viem, že keď tu je on, tak tu není taký jeden kamarát, ktorého ja fakt nenávidím. Fuj, sa mi nepáčila tá lokácia. Dobre som doma. Čo mám urobiť na to, aby som si vyrobil tu na Gradation Suite Fiber Mesh 2x, ale 2x. To by som mohol mať. LED mám tu u seba, toto si dám sem, toto sem. A Fiber Mesh tu nemám? Nemám. Jaj. Aká smola pre tieto chaluhy, že ich musím tu rezať. Pardon, to bolo možno troška agresívne, no. No, rebreather nechám si u seba, pretože ten hocikedy budem potrebovať. Potrebujem ďalšie baterky! Ale ešte predtým, ja sa pozriem, čo potrebujem na... Diamant! Odkiaľ mám to? Ričím za diamant! Kde mám nabrať diamant? To A propulsion cannon, no tak ten budem potrebovať, keď budem chcieť do tej Aurory. Do ktorej každopádne môžem už teraz ísť, ale... Ideme si najprv urobiť Seamoth. Kde je Seamoth? Boha, kde je ten ISO? Tu je. Seamoth! Titanium ingot, power cell, 2x glass a lubrikant. To je celkom ľahké. Hej. Čo potrebujem? No LED mám, lubrikant, to budem mať za chvíľku. Pozri sa. LED, blep. Raz, 2, 3, 4, 5. Koľko? Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nie, ticho. Toto si vezmem, pretože na to mám lubrikant. Tak. Potrebujem ešte 3 titánia. Takže poďme preto. Určite potrebujem 4 tieto šrumky. No, som doma. Ide sa craftiť. No, už mám teda všetko. Ja si to najprv teda dám takto odtiaľto do riti. Nechcem to tu mať, vadí mi to tam. Ale ja som si schválne ešte počkal na deň, aby sme mohli vidieť túto nádheru sa stavať. Toto je tak krásny moment. Postavte mi to, chlapci. Áno. Seamoth!
Joj, konečne budem v bezpečí, budem v oceľovej konštrukcii, joj. Čas na to si postaviť väčšiu bejsku. Lebo toto mi vážne stačiť nebude. Takže, kde mám svoj builder? Tu mám svoj builder, takže ten ide na 5. A ja si idem pozrieť ešte jednu vec. OK, už viem, čo potrebujem. Takže vezmem si tentokrát svojho milovaného Simofa. Joj, bože, to je rýchlosť. Díky bože, že toto môžem mať. No, ja si idem teda pre diamanty. Idem si do jedného biomu, ktorý sa volá, že Mushroom Forest. Ak teda nie som retard, neprečítal som si to blbo, áno. Potreboval som si to dať ako informáciu, pretože úplne som na to zabudol, lebo som vytretý A, toto je. No, niečo som si nazbieral, ale ja som si tu všimol, tam hore, ak teraz vidíte, je taký life pod. Ale ja sa tak moc tam bojím chodiť, lebo tam je Reaper Leviathan a ja sa ho bojím, pretože je taký hnusný, špinavý dlhý chuj. Ja len dúfam, že ho teraz nestretnem. No, toto je jeho biom, toto je jeho biom. Toto je jeho biom. A ja to tak neznášam, tento biom. Ja to tak nemám rád. Ja to tak nemám rád. Nie. Nie. Počkaj. Kľud. Ty vole, fuj. Dobre, urobím to takto. Ja si tú hru uložím, lebo som Ja som tak strašne v strese teraz, neznášam ten biom. Takže ja si tú hru uložím. Dobre. A poďme tam. Len tak rýchlo. Rýchlo. Ja už si nepamätám presne, čo tam je. Kurva. Nevidím ho tu nikde, ja som... Dobre. Chod dovnútra. Dobre. Creature decoy. Super, to sa mi bude hodiť. Nepočujem ho nikde. Poďme. Poď, plavaj, nezastavuj sa. Len poď. Fuj! Jak som hovoril, jak je tento biom krásny, to vtedy, kým nevidíš tam hore. Poďme domov, rybka, nebúraj mi do tejto lode, lebo ja nabúram do teba. What? Fuj! Nezaujíma ma, čo na mňa hovoríš, ty hnusná ryba. Len poď do toho bezpečia. Viem, že som práve teraz napral do ryby, ale je mi to jedno! Tých rýb je tu sakra veľa. Že jedna ryba, keď umre, tak to fakt nezaškodí, lebo ja si tu idem uloviť pár rýb. Fuj. Rybičky. Poď sem. Doriti.
Au, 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 zomieram! Pity hovno! Ty vole! Fuj! Boha, čo ja robím s tvojim životom tunák? Ľudia, mimochodom, ja sa vám ospravedlňujem, že ja tunák... Radio message. Ja sa vám ospravedlňujem, že ďalšie video bude asi taktiež zo Subnautiky, lebo tá mafia tá sa mi hrozne steká, no ale čo sám bym. Aha. Super, no a? To mi akože k čomu bola táto správa. No a mimochodom, naťažil som si toho celkom dosť. Myslím. Poďme si urobiť laser cutter. A ešte jednu vec som si chcel urobiť. Čo som to chcel urobiť ešte? Neviem, fakt neviem už. Ja už neviem. Je mi zima, je mi zle. Nenávidím túto planetu. Haha. Potrebujem ešte baterku, titánium a cave sulfur. Ten som rád, tak rád, že som si naťažil to. Kľud, dáči. Jaj, bože, Dryland. Ja už mimochodom, už viem, čo som si chcel vykraftiť. Bol to Ultra High Capacity Tank, na ktorý ale potrebujem Modification Station, ktorú samozrejme, že nemám. Pretože... Prečo by som mal mať? Prečo by som niečo mal mať? Ja tu nič nemám, ja som chudobný človek, no... Nemal by som úplne hovoriť chudobný človek, keď mám... Bože... Keď mám sakra diamanty, zlato, všetko možné, to by som na našej zemi vedel predať za tak pekné peniaze. Mne je ale teraz tak sakra zima, ja rozmýšľam, ty vole. Neznášam to, neznášam to. Chcem normálne si zahrať Subnautiku bez toho, aby som sa tu vole zase zimu mriavky mal. Brrrr. Dobre. Kľud. No ale každopádne ja rozmýšľam, že ja si tu počkám, kým mi nedojde správa od Sunbeam, že idú na tú planetu. Ja neviem, ja si tu naozaj asi počkám, lebo ja sa potrebujem ukľudniť, mne je taká zima, ja som v takom strese. Ja sa vám ospravedlňujem, ale ja... počkaj, správa. Prosím, nech je to Sunbeam. Prosím, nech je to Sunbeam. Prečo hovorím Sunbeam, keď je to Sunbeam? Nie, čo to je sa... Life pod 12. Nie. To kde je vôbec?
Dobre, mimochodom, ja si ten live pod 19 môžem dať do killu. Takže tak. Nie je to nejak hlboko, poďme sa pozrieť. A mne sa zdá, že tento live pod 12 je vo Safe Shallows? Nie, v Kelp Foreste. Ktorý je tam ďalej, ale neviem, poďme pozrieť. Keď to bude nejaký biom, ktorý sa mi sakra nebude páčiť, tak... Nie, ja viem, kde to je. Tak, ale... Wow. Ja tu už som bol. Ja viem, kde to je a ja tam nechcem ísť. Ja to tam nemám rád. Ahoj chlapče, aj ty sa tu čertíš nad tým životom na tejto planete. Myslel som si. Passing 100 meters, okay, I don't care. Ja vás milujem, že akurát keď idem niekam, tak mi dáte vole tmu. Anyways, je tu táto venta. Alien vent, ok. Jasné, že je to v tom biome, ale tak ja tam nejdem. Ja tam nejdem, pokiaľ nebude svetlo. Pretože tam sú tí bone sharkovia a ja ich nemám, no a plus títo elektrickí chujovia. Poďme sa... Čo to Čo tu robíš? Čo tu robíš? Áno, to bol ten bone shark. Ja tam pôjdem niekedy inokedy, ja nie. Nie. Aj keď nebudem sračka. Poďme sa ale najprv nadýchnuť. Nie som sračka, proste pometám. Keď ma spápajú, tak ma spápajú, no a čo? Nepáči sa, extrémne sa mi nepáči, že sa približujem k tej aurore. Dobre, poďme. Proste poďme, všetko bude v pohode, všetko. Prečo je tu taká tma? Prečo je tu taká tma? Prečo je tu taká tma? Oha, prečo je tu taká tma? Čo sa vonka deje? Dobre, si sa to svetlo tam ešte dole nedostalo. Pometám. Daniel. Kľud. Všetko bude v pohode. Všetko bude v pohode. Všetko bude v pohode. Len sa neboj. No nehovor, ty vole. Poď. Len poď, prosím. Aaaaaa! Čo to je? God! Pusti ma! Chodoriti! Aaaaaa! Top. Nadýchni sa, choď hore! Plavaj hore! Fuj! Čo to bolo? Čo to bolo? Fuj! Nedýchaj ty hovno! Nedýchaj ty hovno! Plávaj naspäť, to bude v pohode. Kokot! Čo to? Fuj! Fuj! Čo to bolo?
Mimochodom dostal som správu na LivePod 4, áno, to bol ten LivePod, ktorý som tam objavil v tej oblasti blízko Aurory, ktorú nenávidím. Čo tu bolo, ja z toho budem mať asi... Ja z toho budem mať trauma. Prečo ja toto hrám? Čo ja robím so svojím životom? Fuj, to bola ale hnusná ryba! No, každopádne. Na dneska to bude asi koniec, lebo akože... Fuj, tá ryba bola otrasná! Otrasné hovno! Dúfam, že ste si užili toto video, lebo ja sa z tohto budem musieť liečiť. Ak sa vám to páčilo, či nie, dajte like a odber, ak chcete viacej takéhoto kontentu, alebo dajte... alebo mi dajte nejaké rady. Napíšte do komentu, keď tak jakú hru chcete vidieť. Toto je pre dnešné video všetko. Ja sa s vami lúčim, Tatrex, zdar!